Yo, chatě. Moje jméno je Freesed a jsem tu s Jožom, a.k.a. Epsilonom. A toto už je, koľkatý, 40. No a radšej nebudem hovoriť to číslo. Už to mi nezrátá ani kalkulačka, také číslo. Ale sme tu zas, jak by vedel kontrafakt. Aj keď sme nikdy neboli preč. A máme ďalšiu arenku, dve za sebou. Na čo zdvoja teraz teba? Alebo ňa? Že hej, aspoň si zahrám. Wow. To by plaču, keď ťa náhodou fakt zdvoja. Viem, akože... Umre ti jeden villager a potom budeš plakať, že joj, už som strašne pozadu, redesignime. Ale keď mne umre 45 villagerov, tak povieš, že to je v pohode, hrajme ďalej. Vidíš, mám dvojaký meter. No. Ale trošku sa bojím tých civilizácií, to bude dosť asi škaredé. Prečo? Lebo spamíš bude asi určite castle dropovať. A však nech skúsi. Buď vo svojej base, alebo pri našej. A Sicilian, no, to je otázne. Môže boomovať, ale môže tiež castle dropnúť. To neboli tí chlapci, čo je mohli ísť aj vo Feudali útok. No, hej. No, výborné. Ale akože to, ne, ale akože to nie je také silné za nich, lebo oni majú iba krepost. Či bože, krepost. Ten, jak sa volá. Dungeon. Neviem, ako sa číta. Ale je to v podstate také silné ako veža. Trošku silnejšie. A hlavne to môžu verbovať. Ale iba melee jednotky, čiže nič, čo by nás nejako strašne trápilo. Akože mňa to trápi pri srdiečku dosť. Už by teraz. Tam mohli archerov, to by bolo horšie. Tak to hej. Ale, no, uvidíme, som zvedavý, kto je pri tebe. Práve mi umrel villager. Úplne stupidne. Nevadí. Ono je strašne skoro ráno, takže nečudujte sa, prosím. Ešte normálne ľudia v takejto dobe spia. Akí ľudia? A tak nezamestnaní. Ale ja sa nesmejem, tiež mám svoje obdobie, kedy spím. No to asi každý, no. Ale to bolo 12. Jej. Ale veď ešte nie je 12. To je na tomto najhoršie. O 12, keď hitne prvá káva, tak vtedy som už použiteľný, ale... Dovtedy... Som trošku useless, no. Nevadí. A tak aspoň sa nehausnem tak skoro, no. A pri mne spavíš. OK. Ja som úplne rád, radšej by som bol keď bol pri tebe, ale nevadí. A ja som v pohode s tým. Eba kvôli tomu, že... Počkej, mám. Spavíš sa, ide väčšinou monk defense. Takže ja mám veľmi zlých monkov, ty máš dobrých. Mne hlavne umrel jeden villager, aj tak som pre tebou skore. A až teraz začínam skaučiť. The little happy? Ja nie. OK. Našiel si si výhovorku aj na to, tom super. Mister výhovorka. To musíš vždy. Nechce sa mi hrať armádu úprimne. A mám celkom dobrý stone, čiže... Akože na to, že mi umrel villager, to, že sa hausnem, je docela haus. Oh, shit. Sa hausol veľmi, či? Aj iba na 5 sekúnd, 3, no, už som odhausnutý.
Aj, čak, som až dneska. A tak ešte dneska ešte len začal a určite to bude super deň, ako každý. Tak to zavidím. Dúfam, že nebude moc teplo. Mám pauznúť? Nie, už pôjde. Iba kusom lagoval a uroval som Bora, čiže... Našiel som modrého scouta. Ale ušiel. Trošku sa aj bojím, že sa to stane. Ty už si klikol, Fyodo? A teraz až. Ja. 26 pop som šiel, teda 26 villagerov. Mhm. Tak to som iba presne od toho jedného pozadu. A môžem dať takú predikciu? Áno, kľudne. Iba tá urašňa. A mňa... Aj keď nepočkaj, sorry, to je zle. Podľa mňa nás oboch kasu dropnú. Naháňam modrého scouta tu, keď ty si bol blízko. Jo, nedobehnem ho asi. Smerom ku mne? Ne, on uteká predo mňou. Aha. To už nedobehnem, kašľa na to. Feudal. Super, bez armády. Nie je to dobré, ale... Modrý scout. ...bude fun. Páne, som už ďaleko. Nepočkaj, ne Feudal, čo mi to máš zabiť, keby sa vrátil. Zabil sa? Ne, ale pustil som ho k sebe, no. Ja nemám loom zatiaľ. A Adrian, čiže to nemá sebe. Tu stojí so scoutom vnútri mojej basky. Akože má otvorenú bránu? Nemá. Takže ti nechal otvorenú bránu? Ne. Kto to stojí? Začiluje. Nevidím, kam sa drop začal na mňa, to je divné. Tak asi to bude tým, že sú ešte feudu. Od villagerov by už mal posielať. Čo? Určite ešte nepôjde castle. Podol ma málo, čiže asi scoutil iba okolo mňa. Naháňam jeho scouta po mojej blízke. Není to moc dobré, lebo... Videl práve, že idem na stone. Som to dosť pokazil. Hm.
Ty posledný hit z toho scoutovi. 8, okay, nice. Mám hrať teraz baseball. OK. Niečo ako. A tak pokiaľ iba jeden, tak je to pôvodne. Si o chvíľku dropnem defenzívny. Niekde úplne do... No, nech môžem spamovať k betov a ísť tým rozbíjať hradný. Čo reliky zbierame? No ja nemôžem. Ja mám konkov v meste. Veľa šťastia. Vadí. To bude dobré. Ja sa nebojím. Môžem ti poslať jednak beta, aký to pomôže. Nie, nie, v pohode, nemusíš poslať nič. OK. Začína odbierať reliky. A vidíme iba dve na mape. Môže byť, ja som ich veľa nenašiel. Takže si v pohode? V pohode, nebude sa. Ty máš ešte lepší boomy ako ja, ty mám dvema dneska zatiaľ. Ach jaj. Nevadí, veď ja som mal klub sa uhrať. A moje možno imp, neviem, nie som si istý. Ale
ale nevyučoval by som to určite. A máš villagerov? Nebe ma to odpovedať, že môžeš si pozrieť vo videu. No dobré. Koľko máš k betov? To je otázka. No, tak v tom si ma porazil. No vidíš. Modrý asi tiež úplne impuje, že nerobí. Jo, našiel som konkou. Okej. Našiel tebe s tými konkmi? Nie. Teda, zatiaľ nie. Akurát ma predbehol pol stotiny greliku. Jo, kámo, tak to je jak rýchlo mi zničil hradby, WTF? Ale máš tam hrad, iba si garisni to dneska tam. To som ale nečakal, že to hneď tak rýchlo rozbije. Má po konku asi. Nice. Ty vaše mi to rozbil vyslovene, že za 5 sekúnd. Áno. Uchovia strašne rýchlo rozbijajú hradby. Okej. Okay. To je ryb. Ty už impuješ? No. Nepotrebujem impovať. Jakže ne, keď je teraz aj typ to imp. Ale ja mám mapu. Jaj. On mi nemá čo spraviť. Okej. Okay.
Torino boli, pohodička. Chyba, ale ten tvoj je silnejší, ako pil Vega teraz. Pozor na to. No. A lepšie Eko má. To mi je jasné, no. Petr strašne spomalí. To sa neoplatí a moc stavať defenzívne hrady, pokiaľ ich stavať iba tak. Oh shit, mám tu modrého. Jo, to je super. Pre mňa. Nie. Pre mňa áno. Mne to už tak nevadí. Zrobiłem pomoc. Ok. Ako by povedal Dumbledore, kto požiada o pomoc, tak ju dostane. Bežím k betami, k tebe. Nice. Jaj, čo som to našiel? Tu na vonku. Našiel. Ale potrebujem sem pomoc. Áno, tam má hrad. Á, idem tam. Ďalšia armáda. Jo, ja potrebujem natrénovať jednotky, lebo... Čakaj, poďme, kde tu mám hrať? Počkej, tak na tom ide trošku viac. Haha. Shit. Posielam ďalších.
Tu akurat stała hrad. Skusim dinaj. Jo, ale to asi není moc dobré. Ale tak nezúfaj, už budem robiť bytov z dvoch hradov miesto jedného. Asi halbediero pridám. No, to nepomôže asi. Jem. Skôr... Ani ja neviem čo, tu mám všetko. Máš 500 zlata? Armády. Musím tam pridať aj tých halbov asi. Dnes čiam to len toho. Musíš trénovať viac jednotiek. Pokiaľ nemáš 5 hradov, tak nemôžeš hrať iba jednotky z hradu. To je GG. Jak GG, veď som tam. Don't worry. We got this. Máme veste, že? Jo, to pohode. To nič sa nedeje. Poďme to vyklírovať, ne? Easy. No. Ale ja nemám už v podstate, že nič. Žiadne eko. To je trošku problém. A to aj tak nevyklirujeme asi. Á, pohoda, všetko vyklirované, takmer. No dobre, kalo to je DJ. Fakt? Ja nemám nič. Ale veď ani oni. Zbytia ešte ťahali, oni už majú aj trej. Ajaj. Rip. Jajajaj. Nemám rád tých sicilských kavalierov. No jo. Aspoň, že zdvojujú teba. Ne, nemôžeš začínať asi oným hradom, lebo strašne potom on si získa výhodu. Keď začneš hradom, tak... Musíš začínať... To proste musíš mať jednotky, ktoré sú gunpowder, inak to nemá význam. Mhm. Lebo z gunpowder vieš rozbiť hradby, a s inými nie, v podstate. OK. A na nich ani nepotrebuješ v podstate upgrady. Lebo kebyže napríklad si Turk a ideš hand cannonierov, alebo... Teda oných janičiarov, alebo...
Portugalci s Organganmi, tak proste vieš rozbiť hradby. Alebo ako on šiel s konkvistadormi a rozbil ti hradby hneď. Jednak to je o ničom. To nevadí, pekná hra. Jo, GG, díky, že ste sa pozerali a vidíme sa určite pri ďalšej hre. Čaute.